Vítam vás na prezentácii systému alebo aplikácií pre neziskové organizácie, zväzy, školy alebo športové organizácie, ktoré nedosahujú až také veľké príjmy a potrebujú mať systém, ktorý automaticky odosiela maily a ktorý vie napríklad prijať 2% daň, čiže nejaké prídavky od štátu, viete si tam evidovať nejakým spôsobom účtovníctvo a riadiť zamestnancov na projektoch a viete posielať napríklad hromadné maily, hromadné SMS-ky, mať zákaznícky portál, prípadne ak to vaši členovia potrebujú a potrebujete prípadne organizovať nejaké eventy, generovať nejaké prihlášky na stretnutia, eventy a podobné. Systém sa dá využiť napríklad aj ak ste nejaké bytové družstvo, potrebujete si odhlasovať interne nejaké veci, prípadne potrebujete si viesť nejakú účtovnú evidenciu. Výhodou je, že ten systém je naozaj veľmi lacný za mesačný poplatok a naozaj aj nezisková organizácia dokáže využívať a platiť tento systém. Výhodou je samozrejme aj veľmi jednoduchá úprava web stránok, čiže ak si chcem pridať nejaký blog, content, texty, nepotrebujem kontaktovať programátora. Viem samostatne veľmi jednoducho pridať nejaké pole, upraviť fotky bez toho, aby som naozaj potreboval riešiť túto problematiku cez programátora, webdevelopera alebo niekoho ďalšieho. Takže viem si tam napríklad požiadať do nejakú podporu, môžu tí ľudia to platiť na PayPal, môžu nám poslať nejakým spôsobom peniažky našej organizácii. A viete si tam naozaj dať aj zákaznícky portál. My sme napríklad už pre viacero neziskoviek realizovali a vývoj tohto systému a napríklad jedna nezisková organizácia pomáhala ukrajinským spoluobčanom, kde za nich riešili nájmy a vybavovanie prechodného bydliska a všetko to mali v tiketoch a viacjazyčne, mali tam zákaznícky prístup a vedeli, čo majú uhradiť, čo majú vybaviť, kde, kedy je čo otvorené, ako majú postupovať. Veľmi sa jednoducho tieto požiadavky spracovávali. Aktuálne vidíme, že máme tu záujem o členstvo. Veľmi jednoducho sa to dá vyplniť. Automaticky sa nám to prenáša do systému priamo, bez toho, aby som niečo kopíroval. Mám to v systéme, viem to potvrdiť. Ak je nejaké členské, viem si vyžiadať členské za tohto člena, napríklad za rok. Viem s ním riešiť nejaké doplňujúce otázky. Viem si tam pridať polia, napríklad fotografiu, adresu bydliska, číslo účtu, alebo to, čo uznám naozaj za vhodné. A ak to je nejaký žiak, tak meno žiaka, nejaké kedy má mať skúšky a podobne. Viem takisto využívať množstvo aplikácií, tam 55 od napríklad hromadného posielania mailu, e-learningu, testovania, v prípade, ak sa jedná o nejakú školu, jazykovú školu alebo niečo obdobné. Viem mať v systéme kurzy a viem priamo generovať certifikát a potvrdenie o absolvovaní školy, viem si vytvoriť nejakú platobnú požiadavku. To znamená, ak som bytový dom, viem si automaticky nejakým spôsobom vyžiadať referenciu alebo teda požiadavku na platbu a pripomínať si automaticky neuhradené platby, ktoré sa mi evidujú. Prípadne notifikácie prostredníctvom SMS-ky a prípadne zúčtovať si tú platbu prostredníctvom bankového účtu, prostredníctvom ktorého sa tá platba zúčtuje automaticky. Čiže teraz si vieme poslať nejaký template priamo mailu zo systému a poslať napríklad to členské
na platbu a editovať, či to zaplatil alebo nezaplatil a poslať pripomienku. Výborné je, že šablóny sú priamo v tomto systéme predvolené, takže si iba vyberiem, ktorá šablóna je naozaj pre mňa vhodná a vidím aj tú históriu komunikácie s tou konkrétnou osobou. A v zákazníckom portáli to teda člen organizácie alebo záujemca teda vidí aktuálne nejaké projekty, kde sa môžu nachádzať napríklad nejaké organizačné veci, kto kedy sa ako čo koná, nejaký event alebo nejaké všeobecné hlasovanie o niečom a vie to priamo to členské napríklad cez systém zaplatiť napríklad aj platbou prostredníctvom platobnej karty a automaticky sa to vie sťahovať za to členstvo. Takže aktuálne realizujeme úhradu. Vidíme, že tu máme teda už zaplatené. Takže tú notifikáciu dostáva klient. Vidí aktuálne napríklad eventy, nejaký konferenčný program, či som napríklad, keď mám členstvo účtovníkov a vidím, že kedy čo. A je nejaký event, nejaká akcia, napríklad vzdelávanie účtovníkov, tak vidím, kde, kedy viem sa tam prihlásiť tým, že mám na to nárok, som si zaplatil členské. Vidím, alebo viem si editovať nejaký program, kto bude vystupovať a prezentovať. A čo sa ten program bude týkať. Pokiaľ sa ja z pohľadu ako organizátora vidím aj, kto sa prihlásil, kto sa tam zúčastní, viem vygenerovať vstupenky. Viem prípadne veľmi jednoducho poslať záznam toho stretnutia všetkým tým, ktorí tam reálne boli. A vidím teraz, kto ako účastník zaplatil, nezaplatil, kto je platiaci člen, kto je neplatiaci člen, kto prispel. Takže ten systém dokáže nielen reportovať, ale už priamo ukázať vám život dáta, reporting príjmov, akcií, poslať všetkým mail, SMS-ku, školiť členov, mať nejaké všeobecné normy, postupy a mnoho iného. Či už sa jedná napríklad o neziskovú organizáciu, ktorá pomáha na pomoc napríklad slobodným matkám, tak viem vyzbierať pre jednotlivý účel peniaze na konkrétny. V projekte viem, alebo tí ľudia, ktorí prispeli, vedia, ako boli tie financie použité, čiže je tam to využitie systému naozaj podľa požiadaviek a naozaj sme veľmi veľa týchto systémov tvorili pre rôzne organizácie. A uľahčilo im to jednak prácu, čas a takisto aj prehľadnosť tých požiadaviek, ktoré chodia. Aj tá komunikácia vie byť automatizovaná prostredníctvom ChatGPT, pomocou nejakého chatu naozaj, že ak tá neziskovka nemá priestor môcť mať nejaký servis a nemá moc času na poskytovanie napríklad infolinky, tak sa to dá nahradiť efektívnymi nástrojmi. Tie aplikácií zatiaľ vidíme nainštalovaných cez 20, ale je možné využívať v systéme veľmi veľa aplikácií. Aktuálne sa už pozeráme na poslanie tzv. Donatu, takže nejakého príspevku, ako sme spomínali napríklad na nejaký projekt, ktorý si vyberiem, môžu to byť bez núdzi a podobne. Takže viem online poslať, zaplatiť kartou tento príspevok a viem si aj overiť, že za čo boli tieto
financie a na čo boli spotrebované tým, že ak zazdielam ten projekt, kde uvidia tie výdavky, uvidia nejaké náležitosti, na čo sa to reálne minulo, uvidia nejaké prehľad sponzorských darov, aj výdavky za tie sponzorské dary, tak určite to dopomôže k celkovému fungovaniu tej neziskovej organizácie a aj možno efektívnejšiemu výberu nejakého členského alebo správy poplatkov. Odporúčame napríklad využívať aj modul schvaľovania, kde si vieme schvaľovať nejaké výdavky, schvaľovať stretnutia, používať nejaké meetingy, mať nejaký zoznam brožúr, ktoré si takisto môžeme schvaľovať, ktoré používame. Ak by ste teda mali záujem o vyskúšanie tohto dema a diskutovať s nami, že čo ten systém dokáže, či je pre vás vhodný, čo tam vieme spraviť na mieru pre vás, čo by vám pomohlo, zefektívnilo prácu. Stačí nás kontaktovať, aktivujeme demo, preberieme si vaše požiadavky a systém vieme pripraviť absolútne na mieru. Stačí nás len kontaktovať, ak vám stačí vlastne základná verzia, alebo ak je nejaká požiadavka na úpravu. Nerobí nám to problém. Vždy tieto aplikácie pripravujeme aj na mieru podľa požiadaviek, lebo každá neziskovka funguje ináč a má iné požiadavky na systém. Ďakujem za vašu pozornosť.